Zdár na Mornici. Cez víkend som dostal taký parádny nápad, že pôjdem robiť pred kapelu AC/DC. Tak som sa pobalil a vyrazil som nedeľu električkou. A stretli sme Captain George, super! Idem robiť pred kapelu AC/DC, aj keď o tom nevedia. Ale manažer to posral, a tak mi sekuriťaci nedovolili robiť pred kapelu. Tuto vedľa, si tam hrá nejaká kapela z Austrálie. A tak som si vychutnal koncert legendy spoza plotu. Ja pierdolę! Keď dohrajú, tak tuto je rozložený kapitán. A už som tam potom bol nachystaný so svojou One Coco Show. Za chvíľku začíname do piče. Boli tam ľudia z rôznych kútov sveta, Argentíny, Čile, Estonska, kde sa na zdravie povie prvý sex. A tak som teda okrem tých svojich pičovín hral aj rôzne covery od Metalliky, Nirvány a tak ďalej. Niečo som zarobil aj na ten svoj biedný život. Zobral som si domov jeden z tých pekných pohárov AC/DC. Bez toho, aby som si musel kúpovať 10-eurové pivo. Pieseň o cestovaní na slovenský spôsob. Nakoniec som samozrejme donútil inkluzívne všetkých fanošikov bez ohľadu na národnosť alebo vierovyznanie zaspievať si môj najväčší hit Pôjdem do piče. Do sveta s bratom, na cestu sa dám, a všetky po ceste mi vyfotia baklažán. A potom sme sa všetci pobrali do piče. Bol to krásny večer a nezabudnutelný zážitok na celý život.